Plánujete kvalitnú dovolenku? Prečo cestovať ďaleko, keď aj v Piešťanoch nájdete svetovú kvalitu? Zažite v kúpeľoch Piešťany romantickú atmosféru, ktorú ponúkajú len miesta so stáročnou tradíciou. Hotely spoločnosti Kúpele Piešťany sa nachádzajú v krásnom parku na Kúpeľnom ostrove. Secesný hotel Thermia Palace bol postavený na žiadosť zakladateľa piešťanských kúpeľov Ľudovíta Wintera. S ním aj balneologický komplex Irma v štýle Art Nouveau. Pozoruhodnými prvkami interiéru hotela sú schodisko s okennými vitrážami a veľká reštaurácia, v ktorej na stene visí vzácny originál od Alfonza Muchu. Od tých čias bývali v hoteli Thermia Palace králi, šejkovia či prezidenti. Hotel ponúka luxusné klimatizované izby a apartmány, vonkajší bazén s liečivou termálnou vodou. Viete, čo je to bahenná kuchyňa? Je to technologické zariadenie, kde sa vlastne varí to najzdravšie bahno. V kúpeľoch ho spotrebujú niekoľko tón denne podľa sezóny a množstva hostí. Technológia spracovania bahna z rieky Váh je veľmi precízna, aby bolo pripravené na aplikáciu na tela ľudí z celého sveta. Hotely spoločnosti Kúpele Piešťany poskytujú liečbu aj pacientom zdravotných poisťovní, ale aj ľuďom prichádzajúcim na pobyt individuálne zo Slovenska aj zo zahraničia. Slovenské liečebné Kúpele Piešťany akciová spoločnosť sú zariadením, unikátnym zariadením v rámci celého Slovenska a nielen Slovenska, možno povedať aj v rámci Európy, kde výrazným liečivým prvkom je prírodná liečivá minerálna voda a liečivé sírne bahno. Tieto dva komponenty sú nedeliteľnou súčasťou tzv. Komplexných liečivých, regeneračných a rekondičných pobytov v našich kúpeloch. Piešťanská termálna minerálna voda je prírodná a liečivá. Väčšina prameňov, ktoré vyvierajú na Kúpeľnom ostrove, je odborne zachytená v hĺbkach 50 až 60 metrov. Najunikátnejším prírodným liečivým zdrojom piešťanských kúpeľov je práve spomínané sírne bahno. Sírne bahno sa vyznačuje tým, že okrem anorganických látok obsahuje aj organické látky, ktoré sú tým najvýznamnejším faktorom pri liečbe, hlavne ochorení pohybového aparátu. Piešťanské liečivé bahno patrí k najkvalitnejším na svete. Je certifikované na základe zloženia a využitia k liečebným účelom. Termálny kúpeľ v liečivej vode je obzvlášť účinný pri liečbe artritídy, reumatizmu a porúch pohybového aparátu. Oddych v teplej vode je dokonalým prostriedkom pri úľave od stresu moderného života. Naši hostia a pacienti prichádzajú do našich kúpeľov nielen za liečbou, ale aj za oddychom. Z ochorení, ktoré liečíme v našich kúpeľoch, sú to predovšetkým ochorenia pohybového aparátu zo skupiny ortopedických, neurologických a reumatických ochorení. Sú to takmer všetky ochorenia, ktoré sa nejakým spôsobom viažú k nášmu pohybovému aparátu, teda chrbtici, kĺbom, svalom a mäkkých častí. Cenovo výhodné liečebné pobytové balíčky si môžete zakúpiť aj v modernom hoteli Balnea Esplanade Palace. Je situovaný priamo v parku a je spojený chodbou s balneocentrom, vodným a saunovým svetom či s kongresovým centrom. V balneocentre sa o vás odborníci postarajú aj ako o pacienta, ak predpíše lekár liečivé procedúry, ale budú vás rozmaznávať aj ako človeka, ktorý potrebuje raz za čas trochu starostlivosti o telo aj dušu. Hotel Pro Patria má už viac ako 100 rokov a patrí k najstarším budovám piešťanských kúpeľov. Má vlastné balneoterapeutické centrum, čo je vzácne pre hostí s výrazne obmedzenou mobilitou. Využite vzácnu možnosť navštíviť kúpele v Piešťanoch za výhodné ceny v balíčkoch, ktoré ponúkajú veľa oddychu a luxusu za menej peňazí. Hlavnými liečebnými prostriedkami v Piešťanoch sú termálna voda a sírne termálne bahno. Procedúra v bahennom kúpeli s názvom bahnisko je unikátom a nenájdete ju nikde inde, len v liečebných kúpeľoch Irma, Napoleon a Pro Patria.
Okrem účinkov na pohybový aparát zabraňujú degradácii elastínu a kolagénu v chrupavkách a v spojivových tkanivách. Vyberte si kvalitný oddych v piešťanských kúpeľoch za výhodnú cenu.